Čaute ľudia, dneska vás vítam u dnešného nového videa a dneska si zahráme Brawl Stars na písičku. Ak by ste si tiež chceli stiahnuť Brawl Stars, tak si musíte stiahnuť LD Player, kliknite na to a cez to už musíte, no, to už proste sa vám takto načíta. Dáte si to na väčšiu obrazovku potom. A tak. Začína s Bravkou, nehrala som to, mám tam, ja nevím koľko, vidíte, je tu Brawl Stars, nefejkujem, Rio Bravko. A budete asi aj počuť zvuk, čiže no. Takto. Confirm! Ak vám nebude vadiť toto, tak to je pohode, toto vám asi nebude vadiť. Ak toto video vyhypujete, tak bude ďalší diel, kde dáme aspoň 1000 trofí. A bude... Mám tu vidieť, včera som začala, aby som... Idem si povoliť knockout, lebo... Kto by si ma chcel pridať, takto sa volám. Anet13, YouTube. Môžeme spolu zahrať na streame, budú streamy stadiaľto. A ideme play. Dúfam, že ma počujete, keď to je tak nahlas. No nic. Toto je proste Rio Bravko, môžete si to stiahnuť. Ani 1 GB to nemá. Ty kokos, šelina. Piu, piu. Ja milujem šelinené tie hlášky. Ha, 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 ha. Tak ti treba. Mal si viacej poslúchať. A toto sú proste núbaci, ja som niečo lepšie. Fantastiko! Ideme Fantastiko na jeden raz. Ideme znova Fantastiko. Fantastiko! Ty sa ideš honé? Ty čo kúkaš, čo? Čo si myslíš? Fantastiko! Bú! Ideme Fantastiko urobiť. Na nienu česku neví. Fantastiko! Ahú! Blining! Ideme na boostik. Fantastiko! Fantastiko! Aha! Kúkaj na ňu! Ona čo robí? Bling bling! Oj! Epic! Poď, mythic. Ja to potrebujem, please, speed, I need this! My mom is skin like a homeless! Yes. Čo tam mám? Juhu, môj gang rap to ma veľmi potešilo, nepotešilo ma to. 200 koníkov, to ma potešilo. Čo mi ukazuješ, čo? Tento ojaka, ja ti nedám takého ojaka. Ja potrebujem mechabox, keď mi tam padne niečo dobré. Nitu nebudem upgradeovať, ja ju musím dať na... Čo chceš? Dobre, chápem, nemám peňažky, nemám prachule, chápeš? Piu! A ideme hrať. Znova. My Hero Academia. Kenji, song tutorial, Kenji. Let's do this, presne tak. Idete dať like a odber, jak vám povedala Šelinka. Kto ešte tu nemá odber, tak okamžite ho dajte, lebo prídem domov a uvidíte, čo vám urobím. Vás tam zaškrčím. A so mnou nezartujte, lebo vám môžem dať bam, ak mi nedáte like. Ježi, títo sú tak do seba. Prepačte, naruším vás vzťah. To ma nezaujíma, že ty mi utíkaš, a to je Slovák.
Ty si Slovák, ja som Slovenka, podaj mi rúčku. Rúčku ti podávam, tebe verná zostávam. Duša moja, dneska je krásne počastie, tak nebuďte takto na bravku. A choďte sa vonone. Toto. Použijeme gadžetku. No, čau. Čau, bambino. Zlatý bažant. Winning. Čaruj, ty skúšaš takto na mňa takéto veciny. No to nemôžeš na mňa skúšať, lebo ja ti dám jednu. Ti aj zle ostane. Že ťa ani mater nespozná. No vidíš, jaký krásny život. A čaute, chlapci. Ja som taká smutná, že posledné miesto. No nic. Ideme otvoriť Star Drop. Ideme. Bla! Legendary! Ale od konca. Free! Už je. 5000 blingov, kúpime voľaký skin na šelinku. Škoda, že nemám game... Daily... What the fuck? Aký by ste chceli skin? Najviac. Ja to mám zadarmo? Čo? What the fuck? Kokos. Ideme. Bim, rare! To je jaké krásne číslo. Riko bude, Riko! Ja to moc prežívam, ľudia, toto. Ešte 2 star dropy a padne legendary, ja tomu verím, ale aspoň epic. 200 coinov, mne sa hodí 200 coinov teraz na zatočník. Ja som si zabudla kúpiť ten skin, no nic, dám si ho na budúce. Let's do this, presne tak, idete dať like na toto video, napíšete koment, sem ďalšiu sériu Bravka a urobíme aj livestream. I live stream. Ja bývam v streame. I live stream. Urobíme live, jak nikto nezažil. Presne tak. Tá hudba ma znervozňuje. Nabíjaj, šelinka, čo je to s tebou? Piau, no vidíš. Bubi zabil Bobo. Bobenko, prepáč. Som nechcela, Bobenko, ale kašlem na teba, čo si myslíš? Skamarádime sa. Prosím. Aha, jaký je zlý? A ty nebudeš tu se mnou sa takto hrať, bubínko. Star drop. Super rare, konečne to není rare. No prerataj sa, no vidíš. My máme Rika! Dobre, nie. Teraz rozmýšľajme jak ľudia. Gasa. Jackie. Mne tu najviac sedí tento kamarát, tento Riko. Ja berem Rika. Teraz ja idem hrať Rika. Nekoľko na sedmičku. OK. Skin. Na šelinu.
To jakže není sú žiadne skiny, kámo. Dobre, kúpim si to, áno. Idem hrárička. Ideme hrať recept. Oj, čo, prečo sa to není? A v šope? Ooh, ain't you a sight? Come on, let me into your comfort zone. Toto není ten zácný skín? Není vzácný? Tento. Ja berem tento, však on je zlavé. Ešte k tomu... Dobre, bereme tento. A ideme Angl. No nic. Teraz ľudia musíte dať like, aby padlo niečo dobré. Ideme hrárika. Ričko, ideme. To čo sa stalo? Dobre. Ja som dala omylom toto. Ak ma počujete, že som chorá, no troška som, lebo v našej triede je to veľmi kritické stavy sú v našej triede. Podľa Sigma Boja 3000. Podľa Sigma Boja 3000. Ja môžem inak Ečkom strieľať. No nevadí, ja som zvyknutá na to klikanie. Ja za chvíľku príde konečne webkamera. Presne tak webkamera dojde. Ja som happy, jak taký Happy Meal. Ja tu ťažko mierim, jak idiot, ja to mierim. Robím Ečko, takto. Tamír, no vidíš. No kandom. Ale čo vy tu takto o samote. Piu. Echo na cannon. Necháme ho troška na umie. A túto ultimátku. Ultku si nechám na túto Jackie. Jessie! No vidíš. To je zasa zlatý bažant? Ja hrám proti zlatému bažantovi furt. Legendary, super, od konca. Máme Mechabox, ok. Ľudia, teraz musíte dať odber, aby tam bolo niečo dobré. Musíte dať odber. Tu ak niečo nebude, tak musíte dať odber. Blikaj! Mňa picne. To akože ja mám 3 brawlerov zo 101 brawlerov a nič nepadne. To je pokazené brawko podľa mňa.
regularly at the office. You hurt me. Playtime is over. You hurt me. To čo sa mi deje? Ja radšej ani nerozprávam. Toto čo sa mi deje. Pada bravko. Tu ak ja nedám, tak... Ja... Nahňa mi sa jak pejzamačka. Dobre, ja si dočkám. Ty, ale ja asi prehrám. Ja ani strieľať nemôžem. To čo je? Yes. Ja tu klikám. Máme chaos drop. Ľudia, máme chaos drop. Čo necháme? OK, ideme na to. Budeme klikať, že ľava, prava. Ľava, prava, ľava, prava. Tak mňaj, asi, mňaj. Nebudem používať taktiku ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava. Ja budem takto rýchlo klikať, jak Maďari. Prečo? Aj ešte bafisky ma zanknuté. Toto je ťažký príbeh. Ľudia, ak toto video vyhypujete, tak dáme ďalší diel, kde pušujem Šelinu na Prestige. Prosím, dajte mi like, odber, veľmi ma tým podporíte. Napíšte koment, že je to dobré videjko a dám ďalšie. Posnažím sa dať tú Šelinu na Prestige s vami a budú všelijaké live streamy. Prosím, napíšte mi koment. Čaute.